Dobrý deň. Dobrý deň. Je niečo nové s útočníkom? Zatiaľ ho nechytili. Kolegovia boli u nich byte. Nezdržiava sa tam. Ďakujem. Prepáčte. Skúste mi prosím povedať niečo o tom žiakovi. Čokoľvek. Napríklad, prečo útočil práve na učiteľa. Alebo čo je zač, z akých je pomerov. Čo má za sebou, aká je to osobnosť, hocičo. Tomáš, to nemá doma ľahké. Jeho otec je policajt a alkoholik. Viem, že sa tam riešilo aj domáce násilie. Veľa žiakov sa mu posmievalo, že je... Že je čo? Homosexuál? Áno. A čo ten učiteľ? Aký mali vzťah? Ja tomu vážne nerozumiem. Lebo fakt dobrý Andrej, učiteľ, ho chránil. A pred všetkým. Aj keď sa mu chalani osmievali. No a na základe toho, čo o tom chlapcovi viete, vedeli by ste odhadnúť, že či ešte môže byť nebezpečný a či v takejto aktivite môže pokračovať? Ja vôbec netuším, že prečo to spravil, veď... Veď ak by sa chcel pomstiť chalanom, prečo by strieľal na učiteľa?